za všetkým je ťažká práca. Moja práca je prevažne v bani, v tuneli, razenie, betonáž. Za tmy vojdem, za tmy výjdem. V tej robote som sa dostal, nakoľko nebola mladá rodina, peniazy bolo treba. Prevažne sa rozpráva, že banici umierajú mladí. To je tá blhko, prach, luk, klby si zničí, zuby, vlasy vypadajú. V každom prípade, že ubere z tých rokov, ubere, určite ubere. Ani Alžbeta nemá jednoduché povolanie. Pracujem v Rakúsku ako opatrovateľka. Teraz som pracovala v jednej rodine, bolo to dosť ťažké, lebo mám imobilnú pani, treba ju prekladať. Alžbeta pracuje mimo domu rovnako ako manžel a tak sa doma striedajú a len občas sa stretnú všetci traja naraz. To je taký stereotyp. Všetko, do práce, domov. Posledných 10 rokov bolo dosť náročných. Dosť sme sa odsudzili, keď on je preč, ja som preč. Ako také 3 dni nám trvá, kým sa zladíme. Ubehli celé roky a radosť zo života je preč.